Kurs Excel číslo 93 bude zameraný na to, ako otvoriť PDF-ko v Microsoft Excel. Aj to je možné a je to možné urobiť tak, že vlastne to PDF-ko bude upraviteľné, respektíve ten obsah, teda originálu sa to nedotkne, ale ten obsah môžeme upravovať. Takže vlastne dôjde k konverzii toho súboru a ako hovorím, tie úpravy môžeme urobiť, respektíve získať obsah, ktorý je pre nás dôležitý. Ja mám pred sebou vlastne takéto PDF, ktoré som vytlačil, alebo v podstate webovú stránku som vyexportoval do PDF a my by sme chceli vlastne získať informácie, ktoré sú to aj vo forme teda nejakého textu, nejakého popisu a je tu nejaká tabuľka a to je vlastne výhoda v Exceli, že on nám vlastne ten obsah naimportuje, respektíve rozdelí na jednotlivé časti a my môžeme manipulovať, upravovať to, čo potrebujeme. No a v podstate tá technológia, o ktorej hovorím, tak tej hovoríme, alebo sa nazýva Power Query, čiže dnešným videom sa tak trošku tejto technológie Power Query dotkneme. No ale poďme si to teda ukázať, ako to urobiť. Takže ja prejdem do Microsoft Excel. V Exceli máme v dispozícii vlastne kartu údaje, ktorej práve teraz som a naľavo nájdeme získať údaje. Takže cez toto tlačidlo, cez tento príkaz prejdeme zo súboru, respektíve môžeme naimportovať rôzne druhy súborov, rôzne typy teda súborov, ale my sme si vybrali pre tento prípad zo súboru PDF, takže ja prejdem zo súboru PDF. No a ja na pracovnej teda ploche som si už uložil to PDF-ko, alebo teda to PDF-ko, ktoré ste videli, tak ho mám umiestnené tu, takže ja si označím a zvolím importovať. No a po chvíli sa mi zobrazí vlastne okno, navigátor, kde vidím vlastne ten súbor, tu je označený vo forme takejto žltej ikonky, no a ten konkrétny obsah, to čo on detekoval, tak nájdeme cez table, je tu že 1, table 2 a sú tu v podstate page 1 až teda page 3. Tabulky, to sú tie tabulky, ktoré sme videli. Tu mi rozdelí vlastne na dve časti, pretože teda logicky vidím tu page 1, takže na prvej strane, potom vlastne z tej druhej strany, ale mám tu aj celkový obsah, takže page 00 alebo page 001. Tu vidíme teda túto tabuľku, potom tam máme vlastne dvojku a trojku, takže toto je niečo, čo on si vlastne vyzistil. Tak dajme tomu, že by som chcel naimportovať teda tú prvú tabuľku alebo druhú, tak stačí označiť, respektíve máme tu aj vybrať viacero položiek, ale ja to ukážem pre túto tabuľku alebo údaje, ktoré teda detekoval ako prvé. Zvolím teda načítať a alebo po chvíli budeme vidieť, tabuľka s údajmi bude načítaná, takže je to presne to, čo potrebujeme. Môžeme manipulovať s ňou ako uznáme teda za vhodné alebo podľa cieľa, ktorý chceme dosiahnuť. Jedná sa o naformátovanú tabuľku, ale o tom sa porozprávame neskôr. Keby sme chceli zopakovať ten istý krok a respektíve tú ďalšiu časť načítať, tak prejdem do údaje, získať údaje znovu zo súboru PDF. Prípadne ja tu mám, že nedávne zdroje, takže môžem kliknúť aj na nedávne zdroje a mám tu vlastne históriu týchto súborov, takže rovno dám pripojiť, takže ako sa rozhodneme. No a načítame si aj ďalšiu tabuľku, aj znovu načítať a máme tu dve tabuľky, tak toto som chcel povedať v tomto videu a je to naozaj užitočný nástroj, teda vo všeobecnosti, teda Power Query môžete používať takýmto spôsobom. Na dnes to bol teda import PDF. Ďakujem za pozornosť a želám všetko dobré.